Michalovská nemocnica s poliklinikou Štefana Kukuru pripravila konferenciu anesteziológov. Zúčastnili sa na nej odborníci z Košického i Prešovského kraja. Skôr ako zazneli odborné témy, si zúčastnení pripomenuli osobnosť nedávno zosnulého doktora Štefana Juhása. Je to fórum, kde si môžeme pripomenúť osobnosť nebojového pána primára Juhása, ktorý bol prvý na Slovensku, ktorý získal kvalifikáciu v anesteziológii, ktorý bol zakladateľom anesteziológie v Michalovciach. Primár Juhás je laureátom medaily Tomáša Kadlica, čo je prestížne ocenenie Slovenskej spoločnosti anesteziológie a intenzívnej medicíny. V prvom rade je veľmi dôležité si pripomenúť významné osobnosti, ktoré našu spoločnosť posunuli tam, kde sa dnes nachádza. Myšlienka pripomenúť si tohoto významného odborníka vyšla z radových niekdajších kolegov a pokračovateľov, pracovníkov anesteziologicko-resuscitačného oddelenia nemocnice. Vzhľadom na to, že oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny sa nachádza v budove terajšieho chirurgického pavilónu, tak umiestnime ju tam. My nájdeme vhodné miesto, ale na priečeli tejto budovy bude tá tabula umiestnená. Po odhalení pamätnej tabule pokračovala regionálna konferencia anesteziológov odborným programom.